Teraz si ukážeme, ako premeníme polohu dieťatka v baby vaku. Teraz setka a ak by bolo, dajme tomu, že unavené alebo sa chce kojiť, tak ho môžeme polahky preniesnúť do ležatej polohy, tým, že si trošku si povolím ten vak. Chytím pevne dieťatko a skojím mu takto nožičky. A už ležka. Môžem ho aj zakryť, keby sa chcelo dojčiť alebo spinkať. Takisto sa dá naopak, keď dieťatko takto nesieme, že spinka a už vie setka, takže môže byť v tej polohe sedačka. Tak sa zobudilo, dám si takto nožičky obkročmo. Pritiahnem vak a setkáme.